vypuklejšie ako inokedy predtým rezonovala v spoločnosti akoby averzia mladej generácii voči seniorským predstaviteľom našej spoločnosti. Čo mňa nesmierne mrzelo, pretože to najhoršie, čo sa môže v spoločnosti diať, ak budeme seniorov izolovať a nechávať ich iba medzi sebou a juniori zas budú tvoriť samostatne izolovanú skupinu ľudí a navzájom sa prestaneme počúvať, navzájom si prestaneme pomáhať, navzájom si prestaneme odovzdávať múdrosť tých, ktorí už šedinami vo vlasoch niečo dokázali a zasa tí starší, keď prestanú čerpať tú energiu, ktorú prináša mladá generácia, tak sme odsúdení na zánik. A k tomuto obedu, v takomto zložení a k takémuto posolstvu návratu k medzigeneračnej solidarite a vyslaniu signálu, aby sme sa vrátili k tým hodnotám a tradíciám, ktoré ešte ja som mal možnosť ako chlapec zažiť, keďže som trávil mesiace v roku u mojich starých rodičov, ktorí ma veľmi veľa naučili a za to som vždy vďačný. Želal by som každému jednému dieťaťu na Slovensku, aby malo toho svojho starého rodiča, u ktorého môže tráviť svoj čas a ktorý mu odovzdá spolu so starou mamou a so starým otcom všetky tie múdrosti a skúsenosti. Tak ma k tomuto obedu priviedol zážitok, ktorý som mal osobne so Svätým Otcom, pápežom Františkom, keď som sa s ním v roku 2019 alebo v roku 2020 stretol a kedy sme v takom intímnom rozhovore medzi štyrmi očami rozprávali práve o tom, že mám pocit, že sa nám vytráca spolužitie generácií a on povedal to veľmi pekne vtedy, že naša spoločnosť je ako strom, kde korene a kmeň toho stromu tvoria starí rodičia. Už potom vetvy a listy, to sú už rodičia, stredná generácia. No a na konci tie kvety a plody sú vnúci a vnúčky, tretia generácia, tá najmladšia. A Svätý Otec to ukončil slovami: a teraz si predstav, ako by jeden bez druhého mohli existovať. To jednoducho nejde. A preto vás srdečne vítam na tomto našom obede. Teším sa, že spoločne, dúfam, strávime jednu peknú chvíľu tu v týchto nádherných priestoroch, kde sa vlastne dejú vždy významné veci, kde sa vymenovávajú premiéry, kde sa vymenováva vláda, kde sa rozhoduje o tých najväčších veciach, ktoré má v právomoci pán prezident. A ja si myslím, že aj dnešná chvíľa a náš obed má takú silnú myšlienku, kde za jedným stolom sedia tí najmladší s tými najstaršími, že je to hodné týchto priestorov, pretože je to hodné posolstvo, ktoré chcem, aby dnes z prezidentského paláca na Slovensku išlo, že toto je začiatok toho nášho zmierenia spoločnosti, ktoré dnes potrebujeme ako som. A nesmierne sa teším, že s každým jedným z vás počas toho obedu budeme môcť sedieť pri každom jednom stole a budem veľmi pozorne počúvať, čo hovoria mladí, čo hovoria seniori a ako nám to do budúcna, dúfam, bude navzájom skvelo fungovať.